Dobre, nie? To... Na budúce, keď budem niečo potrebovať, tak za tebou určite nepôjdem. Ale čo, nebodaj ťa pícha v boku? Pícha ma všade. Ti musím ešte naučiť správne dýchať. Vieš čo, ja si radšej kúpim slúchatka. My som hen tých dvoch nepočula. Dobre, ale teraz si ešte poďme zastrečovať, bo sa zajtra nepostavíš. Počkaj, to nemyslíš vážne. Myslím, poď. Snáď ťa hne nohy.